Do normy spraviť, aby boli tie tóny, vieš, aby neboli, že štyria spievajú, čo im pol tóna vyššie, alebo tak. Ale tam ide aj o to, že ja keď ukážem, ale keď sa mu ten hlas objaví, to niekedy aj, je to jeho hlas seba, vieš, to nejde to ten hlas. Áno, aj to je to. Dáš, sa oni aj nadýchu do kopy, ale ten hlas raz sa ti ozrie skôr, ale najednoducho. Niekedy. To sú už potom také zlomky sekundy. No, ja neviem, ale potom nám... Máme tu 5 minútov, ktoré... Ja neviem, prečo mám, že na tú zlomky, nie je to, že...